bodom číslo 15, návrh na schválenie dodatku číslo 1 nájomnej zmluvy 19/2011, nájom pozemku parcela 1808/659 William Žička, prenajímateľ. Komplikovaný návrh, neviem prečo to je napísané, využívané na detské ihrisko. Pamätáte si, 5-7 rokov dozadu sme urobili taký na Šinkovskom, kde ako si bývali naši predchodcovia pozabudli na to, že tam chýba zelen, že tam chýba občianska vybrala, že tam chýba ihrisko pre tie deti, tak sme sa nám podarilo, ďaká Bohu, urobiť nájom s tým rožným pozemkom, ktorý je oproti bytovka na Šinkovskom. A toto je návrh na prenájom na dobu iba troch, nie piatich? Nie. Prečo len troch? Nech sa páči. No ono to speje k tomu, my takto ten prenájom budeme o tie 3 roky už uvažovať o tom, lebo my tam trvalo, potrebujeme to ihrisko, tú časť pozemku aj odkúpiť, keď budeme v dobrej kondícii, keby sme sa zbavili úverov, lebo takto to prenajímať je stále v lufte, že či nám to náhodou niekedy na budúce prenajme a nám to neprenajme. Tak sme to mali formulované na finančnej komisii a ten bod je normálne formulovaný. Aha. Vysvetlením, že to je na detské ihrisko. OK, len ja som hovoril, že nadpise to nie, aby sa nezlapilo. Netreba to nadpise, je napísaná dodatok nájomnej zmluvy v nájom pozemku. Ja už som naučený prvoplánovo. Nemusí to tam všetko vypísať, je to normálne pripravené. OK, pán poslanec Vlček. Ja by som chcel spýtať na tej návrhu služby, kde je článok, vlastne, že zmluvne sa dorobiť takto zvláštne dodala na obdobie 3 rokov a to obdobie 1.4.2016, kde sa to bude prejde 2019 s možnosťou predĺženia. To je otázka asi na právnika, že v zásade malo by to byť, že sa predĺžuje iba do roku 2019, pretože keby sme to podpísali teraz, tak de facto sa ruší predchádzajúca zmluva. A to obdobie od podpisu do 1.4. sa stáva neplatné a nepríta zmluva. Mikrofón pozera pán právnik Komára. Nech sa páči, pán Komára, pochopil si otázku? Áno. No, nech sa páči. Že meníme tú zmluvu, ja? My zmeníme prvú zmluvu a tým pádom dostaneme sa do nekrytého obdobia. Dostávame sa do času, že v čase, že momentálne bude platiť tá zmluva takto. Ale to neznamená, že v čase minulom, keď bol ten pozemok prenajme, takže neplatila tá zmluva, ktorá bola predchádzajúca. No on sa pýta, či sa nemôže stať, že keď teraz, keď to podpíšeme, tak do 1.4.2016 je neprenáte. Ako mesiac, je dva mesiace nechytné. Ako obdobie. Lebo my zrušujeme. Lebo pôvodná zmluva. My dodatkujeme. My meníme pôvodné znenie na toto nové. To znamená, že tá pôvodná zmluva sa stáva platnou 1.4.2016 do 31. Dodatok. Vy si tam iba jeden mesiac. Občianskom zákonníku dostanovaný dodatok bude platiť, ktoré hovorí o tom, že ak prenajímateľ nepodá do 30 dní od skončenia nájomnej zmluvy návrh na vypracovanie na súd, tak sa zmluva predĺžuje o to obdobie, na ktoré bola uzavretá. A ak je uzavretá na dlhšie ako na jeden rok, tak sa predĺžuje o jeden rok. Čiže my, ak by sme neuzavreli túto zmluvu, tak by sme mali tento rok, mali by sme ho vlastne zabezpečený, hej. Ale nemali by sme zabezpečené ďalšie roky a vznikala by istá právna neistota. Ale aj bez toho, aby sme uzavreli, tak aj tak by sme mali prenájom za rovnakých podmienok, aké boli dohodnuté v tej predchádzajúcej zmluve, tak by sme ho mali aj na tento rok. Ale koncom roka by sme museli sa riešiť, či pán Žiška nepodá návrh na vypratanie. A ak by ho podal, tak vlastne tá nájomná zmluva končí, neobozuje sa. Ja si nemyslím, že toto nejaká jedna alebo druhá strana napadne. Len v zásade, keby to sa začalo nejakým spôsobom auditovať čokoľvek, aby sme sa dostali do stavu, že nejaké obdobie je niekedy. Jasné, keby sme tam dali, že sa predĺžuje, že by sme toto dali, že sa predĺžuje do 31.3.2019. No, pán Komár, nech sa páči, nás prvého. 30x3, keď tam dáme 60 dní, tak uzatvoríme 30x3 sa podpíše. A platí. Však to som hovoril, že sa podpíše deň predtým. Á, iba krátka zmena. Tak dajme 30x3. Dobre, keby som písal stará zmluva, stále platí do 30x3. Ale väčšinou sa myslí, že 30x3, keď je 100. Návrhu uznesenia to kde zmeniť potom? Nikde. Ak je problém, že 30 dní, že treba to, no, ale však my takto aj pripravíme, my to dneska predpokladám, že schválite, lebo všetci chcete, aby bolo detské ihrisko na Šinkovskom, to myslím, že má veľký úspech. A
A ja to podpíšem do 31.3. a bude to vypadnúť. Alebo my nemusíme tam zase toho 31.3. ale nedáme tam vôbec ten dátum od, dáme tam do, to z 0 do 1. Potom keď bolo teda od 1. apríla, vypadne od 1. apríla, ale je to vypadnené od 1. To treba do 1. apríla, to čiže na dobu, na ktorú sa to dohodne. Čiže na obdobie do 31.3.2019 zaujímavé. Áno. OK. Takže potom to si prijavil s nebo. S touto zmenou. Ešte sú nejaké návrhy? Cena zostáva rovnaká. Buďme radi, že to chcú predĺžovať. A v budúcnosti uvažujeme potom o odkúpení. Trvalo. Samozrejme za zjavne výhodných podmienok podľa znaleckého posudku. Tak, nech sa páči. Uznesenie číslo 153, návrh na schválenie dodatku číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 19. Opakovanie. 2019, nájom pozemku parcelné číslo 1808/657 od inžiniera Viliama Žišku ako prenajímateľa predĺženie zmluvy. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje predĺženie prenajmu pozemku parcelné číslo 1808/657 vo výmere 200 m štvorcových oddeleného geometrickým plánom číslo 3 z roku 2011 z pozemku parcelné číslo 1808/286 s Viliamom Žižkom nad jazierkom 25-831-07 Bratislava ako prenajímateľom za nájomné vo výške 600 eur za rok v štvrťročných splátkach na obdobie do 31.3.2019 za účelom pokračovania v prevádzke detského ihriska v lokalite Šinkovské. Dám hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Áno, kto sa zdržal, to je proti, takže je nás 8 za. Chýba pán poslanec Ondruška. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, uznesenie je schválené.